Prines mi kávu. Hneď. Ter chce kávu. Urobím ju. Nie, ja ju urobím. Mňa požiadala. Ale čo sa deje? Pani Ender sem, pani Ender tam. Hovoríš len o nej. Nie je ľahké byť pani Ender. Pani Ender, priniesla som kávu. Ďakujem. Yildiz, sadni si. No tak sadni si. Holdingu, keď ťa budem potrebovať, pani Aisel ti zavolá. Čo povieš na pána Halita? Už s tebou flirt... Nie, poznám svoj... Sám, že nič také sa To je škoda. Erim, daj mi to. Čítam noviny. Ako bolo na večeri? Úžasne. Máme radi tvoju spoločnosť. Erim, poď, Zlatko. Nie sú už deti. To sa mám miešať do súrodeneckých sporov? Ide mi prasknúť hlava. Aisel, prines tabletku aj pre pána.